ľudia, ja som Creeper a vítajte tu. Som tu s Dodom a s Maračikanom. Čau. Čaute. A dajte like, odber a ideme na video. Kamaníko, koho máte koroniek? Ja? No. Ja neviem, ja som chudobný, tuším. A ja mám 3, ja som chudobnejší jak ty. Ja som chudobnejší jak ty. Ja som chudobný. No. Už neskoro. Dúfam, že vyhráme, to bude náš cieľ. Že to bude náš veľký cieľ vyhrať. No to by sme mohli. No, lebo už raz sme vyhrali pred videjkom, takže no tak, no. Čiže tak, no. Sme sa snažili. Aspoň nie ako sme sa snažili a dali sme vinu. Čože výborné. Chicken, ty máš Chicken, máš vypnutý mikrofón. Chicken, máš vypnutý mikrofón. Haló, počujeme sa. Ja ťa počujem, ale že čo je s Chickenom? A už som Danka počul. Dobre, Danka už počul. Máme vypnutý mikrofón. Chickena počujeme už. Kam pôjdeme, chlapci? Ja by som tam niekam poď. Tak kde by sme sa normálne naučili sem, kapa. To je ďaleko. Není, to A je tak dobré. poďme. Dobre. Ty si lepší hráč Fortniteovi, jak ja. Dám si určite. Však ja to hrám už 6-7 rokov. To je vidieť. Tam nikto nebude. Tam idete? Kam ideme tam? Čo je tam ten palec? Áno, že ideme tam. Aha, tak Myslím, no, že súhlasíš. jasné. Áno. To je dobrá vec. A je to moc ťažké nasmerovať. Radšej to je ľahšie len Daj, označiť. no. A za palček to stojí. A viete, čo je ešte v tvare palcu? No predsa like. Like, no. No tak to musíte dať ľudia. Jeden typek. Ideme to? No, Jakže? Ty vydoba môj zban? áno, Tak. moja. Ďakujem veľmi. Tu máš toto, Ďakujem. ak chceš. Chlapci, papindam. Pump and dump, podaj, idem si zobrať. Tu je. Capek. Tam Poďme. som daj. Got in my head and I won't go. Ty ďalší, no. It's in my head and I won't go. Ďakujeme ti, Maračiken, že nám robíš hudbu do videa. It's in my head and I won't go. I got cold in my head, it won't go. Spirits in my head, it won't go. Kapa. Odtiaľ to pochádza Big Deal, ideme vykradnúť Big Dealov domov. Je mi to ľúto, my sme gangstri, takže my ideme vyúpiť Big Dealov domček. Jeho domov, kde tu žil, kde sa tu narodil s jeho bratmi, uhorkami, ale my ho ideme vykradnúť, my sme už takí. Tu sú uhorky. A z nich padá drevo. Kamo, tu sú drevené uhorky. Kamo, kedy ste videli drevené uhorky? Nikdy. O, tak to, kamo, týpek. Come on. Ho upikeksujem. No ja som ho zabil, tak. Ďakujem. Ceste lagy to nevidím. Kde? Si mi vyžrel všetké loot. Fakt. No. To je kruté.
A vlastne my tu vykrádame Big Deala, takže môžeme byť radi, že nám tu nejaký ľud nehali. Že... Počkaj, tu je čestka. Aspoň viem, že tu je bolanek. Kde ste? Táto, super. Berme medkit, to je podstatná vec. Je, tu je trampolína. Aj mamutka. Toto všetko. Tak. Takže, opúšťame Big Dealov domov. Vykrádačka bola úspešná. Ale to nevadí. Že sme si nevykrádli žiadne dealbity. Už neviem, čo hovorím, ale to je jedno. To nevadí. Spirits in my head and I don't know. Ďakujeme ti, Mara Chicken, že nám robíš hudbu do videa. Nejak pravým gangstom. Prosím vás, nespievať, lebo ja tu mám potom ozvenú. Aha, dobre. Jej. Nie, to je moje. Peniaze. Sme na mizine, že Mara Chicken? No. Že Chicken sme na mizine. Ty musíš znášať vajíčka a ja musím točiť videa. Inak akože nemáme moc goldov, lebo doba je ťažká. Ja mám 4502. Aha, tak ja mám... Ty nemáš veľa. Ja mám 3000 dačo. Ja som... A ja by som predtým mal viac, ale ja som dneska položil 1000 V-Bucksov. V-Bucksov? Čo si kúpoval? Nie V-Bucksov, no goldov. Vidíš, to už sme dva, čo nevieme, čo hovoríme. Chlapci, keby sa rozprávame o V-Bucksoch, ja som včera minul už 1200, ja sa bojím, že to... Čo si kúpil? Pochvál Tento sa. skin. Aha, hen ten koučová skin, aha. No, ja to mám na full damage! Nezomieraj, Chicken, nezomieraj, neopúšťaj nás, kamarát. Ne, nás Vidíš, opúšťa. aký som dobrý, že? Veľmi. Ľudia, to si zaslúži odber. Tieto chickenové... On je Tieto... the goat. To je the goat. On si zaslúži odber a napíšte mu na komentárov, aký je dobrý hráč Fortniteu. Napíšte mu, aký je dobrý Fortniteový hráč. Opa, prepač. Ja som to chcel opäť vypnúť, že nechcem to najrevajujem. Tu je typec. A tu bol ďalší na zipline. Idem. A ja idem za vami na aute. Odkedy vieš šoférovať? No, to som si zatiaľ spravil vodičák, ale čo ja viem, ja som asi jak SpongeBob, furt ho neviem používať dostatočne. Kúkaj. No si jak SpongeBob, furt sa pneš. Nie, ale šoferovať neviem jak SpongeBob, a to ešte vo Fortnite. Keby si bol SpongeBob, koľko rokov by si bol väzený tom na zále? To ja neviem. Ideme na bossa? Ideme na bossa? Poďme na Škorpiona. A chlapci, On to nás šútia. no, Poď. to je Ďalší tak dostal šutia. za 115. No, Jirko, s týmto sa mi nedá normálne strieľať. Anominis. Kde sú anonymosovia? Negejtka. ďalší tým. Come on. A to vypneme ich. Tu je typek. A to je bot. Asi.
Tu je gold, tu je the gold. Ne, ja si myslel, že to je ešte jeden. Škoda. Proste to bola koza v skine, chápeš? Aha, ten Gold Simulator. Skiny. No, to bol... Kamu, ja som taký krivý. Nice. Kamu, ja sa tu brodím jak ten Jožin z Bážin. Jožin, Bážin, očau, pepíži. Jožin z Bážin. Nespívajte. Nemám potom tu ozvenu, teraz nie. Aha, prepáč. Au. Ja tu nevidím toho Skorpiona. Škorpión sa vyparil. Čo, povedal si, že už ho to nebaví, aby ho všetci zabíjali. Tak sa odsťahoval. Tak sa odsťahoval, ho už život nebavil. Kamo 40... On sa zabil? Asi, on už... Ne, je tu. Ja tam idem. Chicken, idem ti... Jaj, kde je? O čom? Chicken, idem ti pomôcť, nebuď Ja som zúfalý. slepý? To sa stalo občas aj mne, že som slepý troška, teda čo? Ale naozaj on tu není, to čo je? On je možno dole vo vodičke, sa dusí. Vo vode nemôže byť. Môže, dá si dole rukavice. Aha, kde čo? Zhoď ho, môžem mať medailón, Ale ho ani nevidím. môžem mať medailón. Chlapci, u mňa sú, Aha, aj ty tomu toto musí vbuchnúť, aha. Počkej, my zabijame toho, škorpióna. Fight! Fight, môžem medailón, Na full damage? môžem medailón, Ja som dobil na full damage. Chicken, môžem medailón. No, keď na oživiť, áno. Idem pre teba, idem. Môj do Lebo skener. ja som taký dobrý v tejto hre, že... Ty si the goat, preca. Ty si the goat. Tak, ti gold. The goat. Chicken, ty si the goat. Ty dokážeš zomrieť aj na full damage. No, ja som taký dobrý, vidíš? To normálny človek nevie. To ja nedokážem. Dvakrát zomrieť na full damage. A vieš, kto to dokáže? Matuško. Ten to dokáže. Robot A to potom dokáže. ešte pôjde na vlak. Áno. Ty si robot. Jožik, ja zomriem. Kde je ten Jožik? Rožok. Prečo chodíš tak divne? To sú není lagy Takto, už. kde je? No, nevidím. Ani ja. On sa skryl. Čo? Odhodil som ho dole. Poď. Ale nedobral žiadny full damage, no. On sa tu objavil? On sa teleportol, ten teleportač. To je cheater. On cheatuje, kamo. Dáme mu report. Naozaj číte, no ty mu daj report, lebo tu sa nedá. Dá sa. Však to je... Nie, The goat v akcii. The goat v akcii. Poď sem. No. Goat, poď sem. Ty goat, poď sem. Poď sem, ty goat, a nespievaj tu Jožina. To je škorpión. Sa bojím škorpióna. Sa bojím. Sa bojím škorpióna. Ja mám mal. Ja sa bojím. Mne sa to buklo. Ne. Mne sa to buklo normálne. Prosím. Nehajte mi niečo. No, nie. Ty povieš, že... Lak? Revive ma! Dodo, prosím ťa, revive ma. A dajte mi ten čak-jack, prosím. Alebo medailón. Aký čak-jack? Aký medailón? No ja nevidím ani jedno. Vy ste ten medailón zobrali.
Môžem ho nechať. No dobre. Let's go! Zabili sme škorpióna. Kamo toto... Zabili či zabil? Zabili sme ho. Presne tak. Ježiš, tu šosne. Ja som sa na neskoro napichol. To mi na full damage ja. Ja zase? Ale ty si the goat, ja môžem. Ty si the goat. Chicken, ty si the goat. Nemôžu, Daniel, je the goat. No, však počkej, privoláme ďalšieho škorpióna. Privoláme kamo ďalšieho škorpióna. Toto je môj loot. Toto je môj loot. Yeah. Nehádajte sa. Bylo mi zle. Rozplač sa. A to skočil dole. Wow. Rozplač sa. Rozplač sa normálne. The goat. Ty si the goat, ty neodchádzaj. Ne, Daniel, ty goat, to nemôžeš. Ty si najlepší. Poď. Ja ťa poťahám. Nechcem. I was a key, very baby, hey. If I know zero, Nespievaj. Hej. My máme kozu. My máme... Na to kopíš. Ja viem, kde bývaš. No. Tak, vy ste goatovia obidvaja. Ja som sa nesielal. Kanály do Slovenska. Neviem, o čom hovoríš. On býva v Rakúsku, to nevieš? On sa presťahoval. V Rakúsku on býva. To neviem, on sa presťahoval, lebo tu mal slabý internet. Aj, milované Polsko. Odišiel do Rakúska. Odišiel do Rakúska. Daj mi čak-čak! Daj mi čak-čak! Daj mi čak-čak! Ja som hladný. To je môj, to nie je, to je môj. Zabi. Chicken, na budúce ťa nerevivnem. Na budúce ťa za ten čak-čak nerevivnem. Chlapci, kto má viac kilov, ja alebo vy dva dokopy? Ja mám 0! Ale Mám 10. ja s Goldom. On, kamo, Chicken, koľko máš goldov? Top 1 a ja som top 10. Ja som top 0. Ja nemám ani jeden. Ide ti dobre nejaké veci o týchto ľudí. Čau, kamo, poď sem. Čaj, ahoj. Pivo, Ja to mám ráda, ja. to je sticky Kanovi grenade. začína šibnúť. A nie. A to nám všetkým, lebo už dlho točíme Ja video. dostávam, čo padá, lebo Moje. ty si zlý. Vyhrať von Jack time. It's charger time! Moje. It's charger time! This is Chod tu dať tam. Jack time! Jack Keď to time! tam dáš, tak ty si the goat. Áno. Čiela po mne vieko! Vidíš, to sú výborné slova profíka. Boj sa, ja mám čačak! It's Jack time, bro. A jak vidím, tam je jeden. Nie, tam nie, tam nie. Od neho si dostal? Pozraj, môj čačak má 10, ja som taký, neviem od koho som dostal. Ty si... Tam máš ďalší za 90. Chicken, ty si the goat. Chicken, ty si the goat. Ďakujem. Vážim si to. Padaní. To si Ďalší. nevážim. A vážiš. Mne sa to nedá tak dobre zabiť. Kamo, čo ja si nemôžem dať čugjung? Ty si nemôžeš dať čung. Čugin. A už viem. Už viem. Jack time. It's Jack time! To by mohlo byť kamo vo Fortnite nejaký event, že koľko Jack-Jackov vypiješ, toľko dostaneš V-Bucksov. To by nikdy nedali za svedanie. Ježiš, zo srandy. Ďalší, leti. Yes. To si zoberám.
Nenatvárnila dvere. Nespievaj. A však The Goat on môže. Nemôže. Prečo? Lebo to je The Goat. Wait, chest. Ty mi niekto zober. The Goat. It's Chuck Jack time, hoši. Chuck Jack time. Chuck Jack time. Chuck Jack time. Oh man, I love Chuck Jack. So big and juicy. Chuck Jack time. Je pitie. To prdele, ide sem zóna. Ďalšia večetka. Chicken, to koľko tam toho papáš? Chicken, banana. Banana. Chicken, banana. Banana. OK, stačí, lebo tá ozvena má štve. Ja nemám ozvenu, ale login. Šancu dať jedničky. No, už máme 7 ľudí, to dáme, možno aj. Jeden dostal. Za 50. Keď za 50, tak to nie je zle. No nie za to, že som ho trafil dvakrát. Nie. Zober. Ne, to ma zomedám. Ide Chuck Jack. Ne, au. Doma zabil. Však som ti povedal, že zozadu. Nevážne, ma postavíte ma niekto na nohy. Ja neviem, čo je so mnou. Není sú tu všetci. Chicken, určite nie. Chalani, prosím vás. Jeden ne. Ja už sa nepostavím. Nie. Prosím, Chicken, ja som ťa koľkokrát zdvihol? 4-krát. Jedenkrát! 2-krát som ťa zdvihol. A ty ma nedokážeš zdvihnúť ani raz. Možno, lebo si v zóne. To som si nevšimol, no? Aha, počkaj, som v zóne. Ale nemám A korunku. ja by som dobre, keby som to išiel vyvážu. Snajpia! Ľudia, toto bol najväčší fail. Nemám Oni korunku. strieľajú ti. A kamo mne na vás nejde vás spektejtiť. Tak, vyhrali sme? Nie. Mne sa na vás nedá spektejtiť. Kamo. Som hore! Hoň. A to jak? Kamo, ja som asi... Cheater! Ty si the goat, ty cheater, ty si the goat. Tuto to všetko začalo. Au. Poďte ešte 3 ľudí. Pani, prečo sa nám... Tento je úplný kat. Tento je super, ale dal som jeden. Ešte 2 sola. 2 dua. Chicken, aj ty už si zomrel? Tuto je niekto, tuto, ide. Však mu daj waypoint! Dodo, poď! My ti veríme, poď. Si naša jediná nádej. Komu to je dobrý? A ja som krivý. Nevadí. Ľudia, keď sa vám toto video páčilo, dajte like, odber a... Čaute. Poďme do lobby. Do lobby.